A kto dnes bude na futbale? No, Zlatinko, neviem, čo za vrcholoví športovci sa tam dnes dovalia. Však Rudlo, Pedro, Slivka, Slezák, Makitovci. A ostatní podľa toho, koho žena pustí. A môžem sa opýtať, nie? Ty? Ty môžeš všetko. Nespí, keď sa vrátim. No to teda nebude. Čau. Čau. Kristýnka! Latovička moja, šup, šup, šup. Už. No poď rýchlo, nech ti nezdrhne. Poď. Potom si to dopozeraj. Šup. Odbočil doprava. Ale doprava? Áno. Počkaj, ale keď vyšiel z domu, išiel smerom do dediny, doľava a potom išiel doprava, áno? Ticho. Áno, môžem už pozerať. Jasné. Dáme si zmrzlinu, dievčatá? Dobre. Áno.